môžeme behať. 8 minút voľne, minútka zrýchle na o 20, dobre? 7 minút voľne, minútka zrýchle na 6, minútka zrýchle na, takto sa dostajeme až 1 ku 1 na konci. 8 zrýchlení tam máš. Celé to trvá 8, začíname od 8. No. Celé to trvá koľko? Celé to trvá 44 minút, dobre? Ideme hneď, začíname pomalou, takže hneď si môžete stlačiť a nehráta. Jo, rozumieme? Počkaj. Teraz. Poďme, môžeme, poď. Stlačte si, ideme. Koľko to není? Ale koľko to není? 18 kilometr ide, púso, hurva, že si! Poďme sa rýchlo zaľúbiť, očistiť dušu z hradze, obrátiť mesto na ruby a spraviť niečo drze, až na vás bude najhoršie, ďaké už vlci vyjú. Ďakujem za pozornosť.